Čaute chalani, vítajte späť na mojom kanáli a dneska si spolu pozrieme ďalší úžasný film z našeho detstva. A není to nič iné ako náš samotný neviem prečo som slávny Harry Potter. Film, pri ktorom je viacej medzier, než ste si mysleli. Tak nebudem to naďalej zdržovať, zoberte si niečo fajnové na chrumkanie a poďme na to. Film nám teda začína kuriérnou dopravou malého Harryho, ktorého dovedli pred dom Dursleyovcov, učiteľia Rockfortu, Dumbledore, profesorka McGonagallová a Rubius Hagrid. Nakoľko Harryho rodičia boli zabití. Dursleyovcov odteraz budem volať Tučkovci. A hneď prvá vec, ktorú musím vypichnúť, je, že už keď ho nechali pred dverami ako noviny, tak dúfam mu tam dali aspoň reklamačný list alebo faktúru. Pretože pozrite sa, ako nám došiel chudák Harry poškodený. Ale ako vidíme, Tučkovci si ho teda nechávajú a dávajú mu to dosť pocítiť. Try not to burn anything. Yes, Aunt Petunia. Any funny business, any at all, and you won't have any meals for a week. Sociálku na vás, fuj. Rodinka sa vybere do zoo, kde sa Harry dozvedá, že rozumie hadej reči. A vďaka čarom sa stane, že Tučko preletí cez sklo. Dobre ti tak, zaslúžiš si. Za trest Harry dostane strašne na Srandujem, iba ho takto nepekne vyšticujú za vlasy. Onedlho však príde Harrymu list z Rockfortu, ktorý nemôže otvoriť, lebo jemu nemá čo chodiť pošta, že pán Tučko 2. Takže pri nadmernom počte listov, ktoré priniesli sovy, sa Tučko 2 rozhodne s rodinou odsťahovať na úplne brutálne miesto na výchovu detí. Kamo, väznica v Leopoldove vyzerá lepšie. Čavo sa asi nezamýšľal nad tým, že chalani budú do školy cestovať loďou alebo budú na dištančnom, čo ja viem. Harry takto smutne oslavuje narodeniny a keďže sovy nepomohli, tak skúsme obra. I am the one who knocks. Hagrid, kamo, musel si takto vykopnúť tie dvere? Sorry about that. A prečo chodíš v noci a nie ráno? Prečo si taký obrovský? Každopádne to je jedno. Hagrid teda objasňuje situáciu Harrymu takýmto jednoduchým spôsobom. You're a wizard, Harry. Kamo, každé decko aspoň raz za život snívalo, že ho navštívi takýto Hagrid. A hej na neho, no len si daj Tučko, dobrú chuť. Na ďalší deň už vidíme Hagrida s Harrym v Londýne, kde zajdu do krčmy a zázračne všetci Harryho poznajú. Welcome back, Mr. Potter. Doris Crockford, Mr. Potter. I can't believe I'm meeting you at last. Harry Potter. Kamo, jak zle na to musíš byť, že všetci vedia, čo si zač, ale ty nie. Hagrid takýmto spôsobom vyťuká Morzeovku do steny a dostávajú sa do čarodejníckeho sveta. A ako to funguje, prosím vás, to je teleport alebo... Nechápem, film by to mohol trošku lepšie vysvetliť. Prvé miesto, kam sa vydajú, je Gringotts banka, kde si Harry zájde do trezoru po rodičoch. Ja by som dal všetko na červenú, ale tak je to na vás. Hagrid si ešte zoberie svoje zabalené čudo a vydajú sa po nejaké veci pre Harryho do mestečka. Prvé, čo mu treba, je palička a ten spôsob, ktorým sa zisťuje, či sa palička a kúzelník majú k sebe, tak je pekne divný. Takýmto tempom sa čudujem, že mu to tam ešte niekto nepodpálil. No ale prichádza Hagrid so sovou a vydajú sa s Harrym spolu do krčmy. Ten mu tam rozpráva o smrti jeho rodičov a o Voldemortovi. A teraz ma veľmi dobre počúvajte. Keby Voldemort použije nožík alebo vyhodenie z okna a nebol by lenivý, tak sme tu nemuseli mať ďalších zbytočných 6 filmov. Chalani sú už na stanici a Harry dostane za úlohu dostať sa na nástupište 9 3/4. Ale Hagrid, ty by si dostal asi Oscara za sprievodcu roka, fakt. Našťastie sú tu Weasleyovci a tí Harry mu ukazujú správnu cestu. OK, behajú tam ľudia do steny a nikto nič. Buď sú čarodejníci geniálni, alebo Londýn je rok od roku horší, než som si myslel. A není vám divné, že vlak je plný deciek a Harry sedí sám? Ale do kúpe prisadá Ron a dajú sa do reči. Harry nám potreboval trošku ukázať svoj status a vieš, keď tam ide vozík s jedlom, tak treba to vykúpiť. We'll take the lot. O chvíľočku prichádza aj Hermiona a tá sa nám došla tak trošku pochváliť mozgom.
Pozrite na to. Oculus Reparo. Takže Ron, tebe už ostáva asi iba status Ríšavca. Deti dorazia na miesto a Hagrid ich zavedie do hradu, kde máme prvú stretávku s Malfoyom. Odteraz šamponík. Red hair and a hand-me-down robe. You must be a Weasley. Buď rád, že Harry nešikanuje teba, kámo. Deti sa poberú do jedálne, aby ich čarovný klobúk zaradil do 4 fakult. Chrabromil, Slytherin a tie dve aj tak nikoho nezaujímajú. A teraz ma počúvajte. Ríšavý je tam, kde chce. Intelektuálka je tam, kde chce. A Harry? Ten si to musel doslova vyfajčiť to miesto. Not Slytherin. Better be Gryffindor! A tento Harryho pohľad je čo? Takto pozerám na frérku, keď mi po 30-eurovej objednávke z McDonaldu povie, že je ešte hladná. Áno, to je pravda. Deti sa teda poberú do fakult a na ďalší deň ich čaká vyučovanie. A konečne aspoň jedna postava je tam, ktorá ukáže Harrymu, že není tak dokonalý, ako si všetci myslia. A je to Snape. You don't know? I don't know, sir. Na ďalšej hodine sa deťurence učia lietať a opäť ich učia spôsobu jeb na kríže a dúfajú, že sa ti to nejak dostane do rúk samo. Učiteľka si odbehne kvôli lobotomovi a my vidíme zlú krv medzi Malfoyom a Harrym. Prečo? Lebo inak by ten film nebol zaujímavý. Opäť sa nám ukazuje, ako je Harry dokonalý, šikovný a úžasný. Tak sa profesorka McGonagallová rozhodne, že ho zvolí do týmu ako nového stíhača. I have found you a seeker. Prečo? Lebo aj tatko bol. Naše trio sa rozhodne putovať po schodoch, ktoré menia smer. A tu už som si ako malý hovoril, že prečo proste nepočkajú? Nie, my proste za každú cenu musíme dostať naše deti do tej miestnosti s trojhlavým psom, ktorý stráži naše čudo. A vlastne, prečo tam dali psa a nie nejaké kúzlo, ktoré nejde zlomiť, keď už tam je kúzlo doslova pomaly na všetko? Škoda reči. V nasledujúcich scénách vidíme len objasnenie metlobalu a nácvik lietania predmetov, ktoré je podstatné až pri boji s trolom. Samozrejme, Chrabromilu uberme body kvôli Hermione, ale fajke Harrymu. Zapíšme mu tam tých 5 bodov. A zapíšte to aj Ronovi, aby sa nepovedalo. O pár dní Harrymu dojde pošta a nie je to nič iné ako najnovší Nimbus 2000, ktorý používa hneď vo svojom prvom metlobalovom zápase. Není náhodou nefér, že každý má inú rýchlosť metly? Nevadí, aj s komplikáciami náš dokonalý Harry vyhrá zápas chytením zlatej strely do huby, čiže títo ostatní ľudia tam boli asi zbytoční, čo? Máme tu Vianoce a Harry dostáva svoj prvý darček v živote a je to neviditeľný plášť. Chlapci, ani mi radšej nepíšte do komentáru, na čo by ste to využili, OK? Dohodneme sa. Samozrejme, plášť sa využije na návštevu zakázanej knižnice. Naše trio už vie o tom čude a utekajú za Hagridom, aby mu to oznámili. Ale šamponík ich pritom načapá a samozrejme musí to bonznúť profesorke McGonagallovej. Perhaps I heard you wrong. I thought you said the 4 of us. You will join your classmates in detention. Kiš, bebe. Pošle ich všetkých do zakázaného lesa s Hagridom a teraz nad tým tak rozmýšľam, či aj Pentagon je bezpečnejšie miesto. Hagrid, ty by si bol otec roka, kamo. Ron, Hermione, you'll come with me. Okay. Harry, you'll go with Malfoy. Máš strážiť deti, nie im dávať rozchod. Tak Malfoy a Harry sa nám vydajú do lesa sami a čo to tam nevidíme? Volodymyr popíja krv jednorožca. Nie tento Volodymyr a nie tento jednorožec. Šamponík sa nám teda zlakne, ako inak, na Harryho sa vrhne Volodymyr, ale na poslednú chvíľu ho zachráni Kentaur a dobieha aj náš zvyšok posádky. Našej trojici sa začnú spájať súvislosti a keďže im nikto nechce pomôcť, tak sa rozhodnú všetko zobrať do vlastných rúk. Prvou prekážkou je Neville Lobotom a keďže máme Hermionu, tak takto jednoducho cez neho prejdú, lebo fakt ona je asi najdôležitejšia postava z celého filmu. Harry je úplne zbytočný. Nič nevie. Nakoniec sa dostanú k trojhlavému psovi, ktorému hraje harfa, ktorá keď prestane hrať, tak len tak LTT sa im podarí utiecť a padajú na rastlinku s názvom Devil's Snare, ktorá reaguje na pohyb.
Opäť Hermiona žiari, ale Ronovi to nedopína, čo to znamená nehýbať sa, ale dobre, tak použijeme svetlo, nech aj Ríšavý môže ísť ďalej. V jednoduchosti prechádzame cez ďalšiu miestnosť, kde Harry iba chytí kľúč a pokračujú ďalej. A teraz tá dosť nelogická časť. Máme tu šachovnicu, ktorá by sa dala úplne v pohodičke obísť, ale ideme hrať šachy, nech je aspoň Ron trošku užitočný, že? Ale neboj Ron, si užitočnejší než naša vláda. Mafiánsky výkvet, ty si aspoň kravatu kup normálnu. Teda kuderka, čo mi trvala papier, idete po... Cez šach prejde len Harry a dostávame sa do finálnej miestnosti našeho Takeshiho hradu. A zabudol som spomenúť, že naše čudo je vlastne kameň mudrcov, ale aj tak ste to všetci už videli ten film, takže to je jedno. Takže strhne sa bitka medzi nimi, všade sú plamene, atmosféra stúpa a Volodymyr sa snaží takýmto sexy spôsobom premôcť Harryho. Ináč stačí trošku pozmeniť hudbu a máme tu nových 50 odtieňov šedej. Pre Harryho šťastie sa v ňom zrazu vyjaví materinská láska, ktorá, ako vidíme, ubližuje Volodymyrovi. Volodymyr je teda porazený, vyparí sa preč a my už vidíme Harryho, ako sa zobudza na nemocničnej posteli. A čo by to bol za film bez zbytočného ceremoniálu, kde aj tak vieme, že vyhrá tá fakulta, v ktorej sa nachádza Harry. Čiže body sa zbierali úplne zbytočne. Tak nakoniec vidíme už iba deťurence, ako odchádzajú domov, všetci sú spokojní, šťastní a to je vlastne koniec filmu. Tak chcem vám všetkým zagratulovať, že ste to vydržali so mňou až do konca. Hoďte nejaký fajnový komentár, dajte odber, dajte like, ak vás video bavilo a vidíme sa niekedy na budúce. Čaute.